Dajme im indíciu, čo poviete? Na mňa sa čaká. Keby bol ešte komunizmus, tak by mohla byť mandarinka. Alebo banán. Je to služba pre ľudí nad istý vek? A. Tomu sa hovorí synergia. Je to muž? Je to muž. Slámy, veľmi, lebo tu bol jakot, buchot, dupot, krík. Dokonca neviem, že či časti odevu sa nehádzali. Muž, ktorého poznáme z televíznych obrazoviek? Jasné, aj. Aj z divadelnej scény? Aj. Aha, takže je to herec. Áno. Bol na noha. Je to tzv. Voľnonožec. Voľnonožec. Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.